Aj na tento 9. augustový deň roku 2019 pripravili sme správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bol si dnes pozrieť práce na výstavbe viaduktu a tunelu vedľa Čortanoviec. Ide o najväčší železničný infraštruktúrny projekt, ktorý sa momentálne buduje v Európe, povedal prezident. S ním bol spolu aj veľvyslanec Ruska Aleksandar Bocan-Charčenko, ktorý povedal, že je v otázke veľkolepý projekt, ktorý má európsky význam. Dnešné druhé zasadnutie predstaviteľov moci a opozície o volebných podmienkach na Fakulte politických vied v Belehrade skončilo sa cez obed a predseda Fondácie pre otvorenú spoločnosť Milan Antonievič zahlásil, že sa nasledovné o médiách uskutoční o 10 dní. Oddelenie pre inšpekčné práce a komunálne činnosti obce Stará Pazova účinkuje v kampani ničenia ambrózie a miest, kde sa zoskupujú a rozmnožujú komáre v domácnostiach. Vypracované sú plagáty a materiál, ktorý sa nachádzajú na verejných miestach, na oznamovacích tabuliach vo všetkých miestnych spoločenstvách a liflety budú rozdelené s mesačnými účtami. Po skončenej žatve obilnín poľnohospodársky výrobcovia končia s odvážením slamy a zároveň sa už po tretíkrát kosí ďatelina. O mesiac nasleduje jesenné oranie a podľa slov odborníkov v prvej časti augusta všetky jarné kultúry sa nachádzajú vo fáze dozrievania. Sté slovenské národné slávnosti prebiehajú v priebehu tohto víkendu v Bartskom Petrovci, avšak v minulých dňoch bol usporiadaný rad sprievodných podujatí. Pred oficiálnym otvorením slovenských národných slávností Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov organizuje výstavy diel významných výtvarných umelcov. Nie náhodou tohto roku pozornosť venovali akademickému grafikovi a maliarovi Pavlovi Čánimu. Včera podvečer sa uskutočnila vernisáž výstavy jeho portrétov. Vo Veľkej sieni zhromaždenia obce Bartský Petrovec včera sa konalo medzinárodné sympózium venované úctyhodnému jubileu 100 rokov od prvých slovenských národných slávností. Sympózium, ktoré pozostávalo z troch častí, zoskupilo 10 referentov, ktorí sa z rôznych aspektov zmienili k téme sympózia. Včera sa uskutočnilo aj slávnostné zasadnutie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Po dnešnom vstupnom programe slávnosti pokračujú zajtra, keď sa okrem iného vo večerných hodinách uskutoční gala koncert našich folklórnych súborov, na ktorom vystúpi aj staropazovský folklórny súbor Klasy a v nedeľu sa gala koncertu detských skupín zúčastní najstaršia detská tanečná skupina staropazovského spolku Janka Čmelíka. Na staropazovskom cintoríne včera do rodinnej hrobky uložili urnu Pavla Popa a potom sa na staropazovskej fare uskutočnilo komemoračné zoskupenie. Za prítomnosti najbližšej rodiny, priateľov a ctiteľov diela Pavla Popa v miestnostiach staropazovskej fary sa uskutočnilo komemoračné zoskupenie. Premietaná bola nahrávka o tomto umelcovi, ktorý sa narodil 1. decembra v roku 1948 v Starej Pazove a na neho si okrem iných zaspomínal školský kamarát Miroslav Demák, kým redaktor Martin Prebudila prečítal úryvok z rozhovoru, keď výtvarný umelec na otázku, čo vidí v zrkadle svojho spätného života, odpovedal. Myslím si, že som nič neurobil, čo som mal urobiť. Významné je iba toto, čo robím posledných 10 rokov. To dovtedy bolo iba, niekto poviem takto, branie života na ľahkú váhu, ale sa darilo. Pavel bol vyslovený talent maliarský. Ale pritom aj bol strašne cieľavedomý. Ja myslím, že už od toho okamihu vedel, že chce byť maliarom. Pavel Pop, náš popredný výtvarný umelec, zomrel 4. júla 2019 vo veku 70 rokov. Zajtra prevažne slnečno a možné sú krátkotrvajúce lejaky s hrmavicou. Bude fúkať slabý severný vietor. Ranná teplota 16 až 21, najvyššia 30 až 35 stupňov Celzia. So želaním, aby ste pekne strávili víkend, ktorý je pred nami, končíme dnešné spravodajstvo. Majte sa pekne a spravodajstvo ďalšie po slovensky sledujte na pondelok.